Ahojte, vítajte opäť na kanáli STHOLIK. Želám vám krásne sviatky a krásnu veľkú noc. Dnes vám možno trocha netradične porozprávam o mojich obľúbených knihách. Niektorí z vás, možno jeden alebo dvaja, neviem, nebolo vás veľa, ste prejavili záujem vedieť alebo dozvedieť sa o tom, aké knihy patria medzi moje obľúbené a rozhodla som sa, že takáto sviatočná, veľkonočná atmosféra by sa možno mohla hodiť na takúto tému. Takže dnes vám porozprávam o mojich obľúbených knihách. Čítam veľmi rada, milujem knihy, myslím si, že akákoľvek aktivita, nejaká mentálna, ale aj fyzická, ktorá nás dostane alebo dokáže doviesť do nejakého stavu úplnej koncentrácie a pohrúženia sa do toho, čomu sa práve venujeme, je úžasná, je to až meditatívne pre mňa a má veľký význam, pretože nám naozaj umožňuje koncentrovať sa plnohodnotne na to, čo práve robíme a tým nás odpútavať od nejakých iných myšlienok. Čiže v istom zmysle spĺňa aj čítanie pre mňa nejakú funkciu meditácie a práve na nejakých takých fázach svojho života alebo obdobiach, kedy pozorujem, že nie som schopná v podstate čítať a koncentrovať sa na dej, lebo myšlienky mi stále ubiehajú niekde inde, tak viem, že je zlé, pretože nedokážem čítať a že musím na tom nejako popracovať a nejako sa stíšiť a znova sa dostať do takého nejakého módu, nejakého flow a unášania sa tým príbehom. No a príbehy celkovo milujem a jediná moja požiadavka, tak ako na všetky ostatné druhy umenia, aj pri literatúre je, aby to bola kvalitná literatúra, pretože takú ma baví čítať a ja si ohromne vážim slovo a ohromne si vážim, ak s ním niekto dokáže narábať tak, že dokáže vlastne uchopiť úžasne myšlienku a niečo sprostredkovať druhej a tretej strane. To je naozaj umenie a je to niečo, čo si dokážem ja ceniť a cení si to aj spoločnosť. Výsledkom toho sú rôzne ocenenia ako Pulitzerova cena alebo Nobelova cena za literatúru. A takí autori sú pre mňa dobrými autormi, ale samozrejme dnes sa tu neobjavia len takí autori, ktorí všetci dostali Nobelove ceny, ale myslím si, že všetky knihy, o ktorých vám dnes porozprávam a ktoré mňa osobne veľmi zasiahli počas môjho života a v podstate aj formovali to, alebo stále formujú to, kým som, tak o takých vám teda dnes porozprávam. Prvou takou knihou, ktorú tu ale nemám, pretože som ju vrátila nejakému človeku a je to stále ešte tak trocha bolestivé pre mňa, ale prvou takou knihou je kniha od Hermana Hesseho Gertrúda. Ak čítate môj blog, tak určite už ste zistili nejaké súvislosti medzi práve touto knihou a tým, čomu sa venujem. Možno by sa dalo aj povedať, že táto kniha spustila vo mne nejaký, alebo otvorila nejakú studňu s nejakým estetickým cítením a s celkovým záujmom o túto tému. Gertrúda je nádherný príbeh a Hermann Hesse je vynikajúci spisovateľ, ktorý dokáže naozaj zachytávať svoje myšlienky a svoje vnímanie a prežívanie sveta okolo neho výnimočne. Je to naozaj výnimočný autor a tá kniha sa týka, je z hudobného sveta, takže sa týka hudby, týka sa umenia, oblasti, ktoré mňa veľmi zaujímajú a je to príbeh, kde môžete vlastne objavovať nejaký vnútorný, morálny svet toho hrdinu, jeho hodnoty, to, ako sa snaží nejako ich popísať a pomenovať a nejako sa v nich vyznať. Je to veľmi zaujímavé prichádzať na to spolu s ním. A ja si dovolím len zacitovať, ale ak poznáte moju stránku, tak v podstate tam ten citát nájdete, pretože je to môj esté motív, je to nejaké zamotnenie v slovách to, čo ma ovplyvnilo alebo inšpirovalo v podstate založiť aj blog STHOLIK. A to je tento citát. Osud je zlý, život rozmarný a hrozný. V prírode neexistovala dobrota a rozum. Lenže dobrota a rozum sú v nás. V ľuďoch, s ktorými si zahráva náhoda. A my môžeme byť silnejší ako príroda, ako osud, i keď len na krátky čas. A môžeme si byť blízko, keď treba. Môžeme si s porozumením hľadiť do očí. Môžeme sa milovať a žiť jeden druhému pre potechu. A niekedy, keď temné hlbiny mlčia, môžeme ešte viac. V
Vtedy môžeme byť na chvíľu bohmi, rozkazovať pokynom rúk a vytvárať veci, ktoré predtým nejestvovali. A keď ich dohotovíme, žijú ďalej bez nás. Môžeme z tónov a zo slov a z iných krehkých, bezcenných vecí vytvoriť hudobné diela, melódie a piesne plné zmyslu a potešenia a dobroty, krajšie a trvácnejšie, ako sú búrlivé hry náhody a osudu. Môžeme nosiť Boha v srdci a chvíľami, keď ho v sebe vrúcne cítime, môže pozerať z našich očí a z našich slov a prihovárať sa aj iným, ktorí ho nepoznajú alebo nechcú poznať. Nemôžeme svoje srdce vytrhnúť zo života, no môžeme ho zušľachtiť a naučiť, aby sa povznieslo nad náhodu a nezlomilo ani pri pohľade na bolesť. To je nejaká moja základná, asi by som povedala, aj motivácia v živote a v tom vidím ja nejaký zmysel, že aj keď je, a tu sa možno trošku dotknem aj nejakého nedávneho svojho vyjadrenia na istú osobu, ale nechcem to sem ťahať úplne, ale to si myslím, že je umenie, ak aj z bolesti, z trápenia, z frustrácie a škaredosti dokážeme práve my pod našim konaním a našimi činmi, my ľudia, pretože máme ten dar pretvoriť práve takéto veci, aj bolestivé, na niečo krásne a niečo trvácne a niečo, čo po nás zostane. A to si myslím, že je úžasne silné posolstvo a preto túto knihu milujem od Hermana Hesseho, moja Gertruda. No, mne sa niekedy stáva, že sa dojmem samu seba, teraz sa mi to stalo. Takže poďme na druhú knihu. Ďalšou knihou alebo ďalším fantastickým spisovateľom musím trošku zmeniť tému, aby som sa tuto nerozplakala. Takže ďalším fantastickým spisovateľom je Roald Dahl. Ak máte radi aj filmy, ale aj výnimočné, možno aj absurdné, ale jednoznačne brilantne vypointované príbehy, tak potom Roald Dahl jednoznačne vás bude baviť. Ja milujem aj jeho rozprávky pre deti, aj jeho filmy. Milujem Matildu, to je myslím si, že nádherný príbeh. Roald Dahl bol aj výnimočný a skvelý človek, aj otec a jednoznačne to na všetkých jeho dielach vidieť. A jeho, či už fantastické poviedky, alebo takáto zbierka poviedok Cesta do neba. Toto som prvýkrát vlastne tuším objavila doma v otcovej knižnici a čítala som poviedku Meso a to je tak silný a tak briskne a brilantne naozaj vypointovaný príbeh, že je to skrátka fantastický autor, má to aj prvky takého čierneho humoru, ale je to skvelé písanie, takže takáto literatúra ma naozaj baví a Roald Dahl je ďalším z mojich obľúbených spisovateľov. Ďalej tu mám ďalšiu srdcovku, toto je Alessandro Barico, od neho mám veľmi veľa kníh, neviem či aj nie všetky, ale toto je prvý príbeh, ktorý som od neho čítal a veľmi ma zasiahol. Je to autor, ktorý píše, ako keby tvoril hudbu. Keď čítate vlastne jeho literatúru, uvedomíte si, ako nádherne pracuje s tempom reči, ako skladá vety. Sú to jednoduché, krátke vety, ale sú ohromne silné. A to je niečo, čo ja veľmi obdivujem, pretože ja potrebujem niekedy veľmi veľa slov na to, aby som sa vyjadrila. A práve takýto minimalizmus, že v podstate použijete veľmi málo slov na to, aby ste vyjadrili veľmi veľa, je obdivuhodný. V podstate toho majstrom boli viacerí spisovatelia a to je naozajstné teda majstrovstvo. A toto je jeden nádherný príbeh o láske, je aj troška bolestný, ale tak ktorý príbeh o láske nemá v sebe aj trocha bolesti. A je to skutočne nádherný príbeh, myslím si, že výstižne ho opisuje aj on sám, že toto nie je román ani poviedka, je to príbeh. A ak by mohol mať nejakú farbu, tak tento príbeh hodvá by mal farbu bielu. Je to nádherný, nádherný príbeh a ešte má aj ázijské reálie, pretože sa odohráva vlastne aj čiastočne na nejakých cestách po Japonsku a je v tom zakomponovaný hodváb. Skrátka je to nádherný príbeh. Neviem, či už nebol náhodou aj filmovaný, ale ja mám takú vnútornú cenzúru, že ja si nádherné knižné príbehy, ktoré sa mi ohromne páčia a toto sa bude vzťahovať aj ešte na jeden román, ktorý tu mám, odmietam pozrieť filmované, pretože si nechcem porušiť v podstate ten nádherný zážitok, ktorý som pri tých knihách prežila, keď som ich čítala a
ako môžem ho stále prežívať, keď si ich znova a znova čítam, znova a znova tam vo svojej fantázii nachádzam niečo nové a ja nechcem o tento zázrak čítania a vlastne nejakého svojho vnímania, pretože vždy, keď niečo čítate alebo čokoľvek, čo z umenia sledujete, tak to filtrujete cez seba a cez nejaké vlastné zážitky, ktoré do nejakého okamihu, kým to diel konzumujete, máte vy. Takže o toto ja sa nechcem pripraviť. A Alessandro Barico a Hodváb je môj ďalšia obľúbená. Teraz prichádza práve na rad tá, ktorá tiež bola sfilmovaná a toto je... Tuto knihu som ja, to si moje spolužiačky na vysokej škole aj pamätajú, že to som mala k tomu ja nejakú prezentáciu, myslím, že na pedagogike. A toto je kniha od Patrika Suskinda Parfum a kto má rád parfum a kto má rád vône a kto miluje úžasné opisy, tak toto je fantastická kniha, kde nájdete naozaj toľko synoným a toľko prívlastkov a tak brilantne opísaný čuchový a olfaktorický svet, že je to proste až neuveriteľné. A je to ale aj nádherná kniha o humanite, o ľudskosti, o človečine, o láske, o nejakých hodnotách. Je tam aj nejaké také morálne posolstvo. Je to veľmi silný a úžasný príbeh, takže Patrick Suskind Parfum milujem. On má aj takú hru Kontrabas a tam hral Martin Huba a mne je strašne ľúto, že som to nevidela nikdy. A neviem, že či sa mi to niekedy podarí ešte práve konkrétne teda s pánom Hubom vidieť, ale toto je naozaj príbeh literárny, ktorý veľmi odporúčam všetkým. Ďalší príbeh, ktorý veľmi odporúčam a pre mňa od istého dátumu nadobudol aj iný zmysel trocha. Tí, ktorí ste sledovali moju kauzu kozmetickú, tak viete, na čo narážam. Toto je príbeh Harper Leeovej Nezabíjajte vtáčika. Harper Leeová zaň dostala Pulitzerovú cenu. Je to nádherný príbeh o spravodlivosti, o tom, ako sa rozhodujeme, o demokracii, o slobode a je to všetko v podstate očami detí. O to je to silnejšie a o to je to naozaj brilantnejšie. Ja si nepamätám, kedy som čítala knihu, pri ktorej čítaní by som bola schopná to tak prežívať, že by som až sa vlastne išla rozplakať a toto je jedna z takýchto kníh. Je to neuveriteľne nádherný a silný príbeh a víťazstvo Pulitzerovej ceny absolútne oprávnené. Tuto knihu by si naozaj mal prečítať každý, pre ktorého je ľudskosť a spravodlivosť a nejaké hodnoty, ktoré vyznávame ako občania sveta a občania, ktorí si ctia dobro a naozaj spravodlivosť, tak každý taký človek by si ju mal prečítať. A ešte na jednu by som bola zabudla, na jednu knihu, na jeden príbeh, veľmi silný, veľmi autentický, určite vás veľmi inšpirujú príbehy, ktoré sú podľa skutočných udalostí a toto je vlastne príbeh, ktorý napísal sám život. Je to príbeh Žolangerova, vtedy v Bratislave, Môj život s Oskarom L., s Oskarom Langerom. Ak neviete, kto sú títo ľudia, sú to rodičia, speváčky Zuzky Lonskej, ale možno, že ani ju nepoznáte, ale keďže je dôležité sa poučiť z minulosti a učiť sa z minulosti, toto je úžasný príbeh sebareflexie, pretože manžel pani Langerovej, pani Zofie Langerovej, bol presvedčený komunista a napokon ho sami komunisti zatvorili a strávil vlastne celé 50. roky vo väzení, ale do konca života vlastne tej myšlienke veril. A je to jeden tragický príbeh jednej rodiny, ako v podstate slepá viera v nejakú chiméru, totality, niečo, čo je totálne nezrealizovateľné a je to naopak škodlivé a prináša to iba násilie a iba rozvrat nejaký aj osobný, aj spoločenský, ako dokáže v podstate rozvrátiť aj jednu rodinu. Toto je výborná kniha, som rada, že mi odporúčili moje kamarátky právničky, ktoré takéto príbehy v podstate aj denne riešia a to ma vlastne inšpirovalo k tomu, aby som si ju kúpila a aby som si ju prečítala a je to naozaj výborná, výborná lekcia o našej minulosti. Teraz trocha načiem do takého romantického súdka. Ja milujem aj romantické príbehy a milujem aj také kvetnaté opisy aj z toho dôvodu,
Medzi mojich obľúbených autorov patrí aj napríklad Guy de Maupassant. To sú nádherné súvetia, košaté, ale nie sú gíčové, sú prosto, každé slovo tam má svoje miesto, znova je to zasa nejaké iné tempo, je to iný príbeh, inak to celé vlastne vyzerá, ale baví ma to ohromne a myslím si, že to úžasne cizeluje slovnú zásobu, čítanie je skvelý prostriedok na rozširovanie slovnej zásoby. A medzi jeden z takýchto príbehov patrí aj kniha Jane Austen, Pýcha a predsudok. Určite ste možno mnohí videli aj filmovaný tento príbeh. Ja som ho videla s Keira Knightley, je to krásny príbeh aj vo filmovej podobe. A tu ma bavia naozaj tie prekáračky a tie vysvetľovania a tie zdôvodňovania a baví ma na tom aj ten čas. Je to trocha staromódne už zrejme z pohľadu roku 2019 a 21. storočia. Dnes sa takto ľudia nerozprávajú a možno mi to aj chýba, pretože vo vzťahoch v tomto období alebo konkrétne vlastne medzi týmito hrdinami nachádzam viac úcty, viac nejakého vnútorného seba spytovania, že a nejakých analýz, myšlienok. To znamená, že tí ľudia venujú viac času tomu, akú váhu prikladajú tomu, čo povedali a jednoducho rozmýšľajú nad tým. Dnes mám pocit, že bezmyšlienkovito chrlíme všeličo, bez toho, aby sme si to uvážili a môžeme tým napáchať veľa škody. No, to nevynímajú za ani mňa, určite aj ja robím takéto chyby. Ale Jane Austen, Pýcha predsudok je nádherný príbeh a ja ako romantická duša, tak mne sa strašne páči. A samozrejme aj ja, ako veľa iných žien, čakám na svojho pána Darcyho. Takže toto je ďalší z krásnych príbehov, ktorý odporúčam všetkým prečítať. Keď sme už na takej, pri takej romantickej nôte, tak jedna z prvých kníh naozaj, ktorá má ako mladú romantickú dušičku, bažiacu po takých nejakých veciach, ktoré súvisia s láskou a ešte ich nejak ani nezažila, ale zároveň začína nejak poprvýkrát si uvedomovať veci, ktoré súvisia s krásou a vnímať nejako ten svet, niečo sa vo vás mení, možno si veľmi dobre pamätáte ešte dievčatá, ale aj chlapci, ja neviem teda, ako to prežívajú chlapci, asi trocha inak, ale to obdobie dospievania, kedy sa vo vás nejako veci menia a začínate byť hladný po istom type informácií, tak práve v tomto období mi veľmi dobre padli vlastne knihy o Áne zo Zeleného domu. Sú ľudia, ktorí majú pocit, že toto živí v dievčatách nejaký neprimeraný romantický pohľad na veci. Ja si vôbec nemyslím, že je to na škodu. Toto sú nádherné príbehy a myslím si, že je to aj výborná, sú to aj výborné lekcie o kráse, pretože Anna veľmi bojuje so svojím zjavom a aj ona sa veľa učí v podstate v priebehu toho svojho života. Učí sa nebyť len sústredená na seba a na svoje emócie, ale snažiť sa nejako vnímať aj ostatní, že nie iba ona a jej nešťastie centrom sveta a teraz tomu sa musí všetko podriadiť. Takže je to veľmi dobrá lekcia aj pre tých, ktorí prechádzajú práve takýmto obdobím nejakého ega a nejakého stredobodu vesmíru, že nemusia to samozrejme v tom období, v tom veku pochopiť, ale s odstupom na to možno prídu, ale toto je nepochybne nádherná séria. Lucy Maud Montgomeryová je pojmom v Kanade a môjim veľkým snom je sa raz vybrať na ostrov princa Eduarda, pretože si myslím, že to je jedno nádherné miesto na svete, kam som sa určite chcela ísť pozrieť a tieto knihy na to majú obrovskú zásadu. A potom tu mám dve knihy na záver, ktoré sú možno také, že sa hodia aj na Veľkú noc. Ja nemám v sebe úplne nejakú vyriešenú otázku viery a neviem úplne tak povedať, že či sa považujem ja za veriaceho človeka. Asi áno, ale stále som nejaký hľadajúci a pochybujúci. Nie som praktizujúci kresťan, ale rešpektujem kresťanov a veľa sa o nich učím a myslím si, že takéto jadro nejakého môjho morálneho kompasu, ktorým sa nechávam viesť, je do veľkej miery ovplyvnené práve nejakými kresťanskými hodnotami a nejakou kresťanskou tradíciou, ktorá je vo mne zakorenená, čo ale neznamená, že
že ju nepodrobujem z času na čas nejakej vnútornej, ale aj vonkajšej kritike pod prízmou 21. storočia a toho, že sa ako spoločnosť meníme, takže mám tendenciu znova a znova sa pýtať a platí ešte toto, naozaj obstojí to aj v tom 21. storočí, takže, ale myslím si, že kresťanstvo ako esencia, ako nejaká základná myšlienka toho, že základnou myšlienkou je vlastne láska, tak myslím si, že na tom je niečo univerzálne platné, čo nás môže sprevádzať aj nejaké ďalšie dekády a ďalšie storočia. A medzi dve knihy, ktoré sú veľmi dobré, aj keď ste práve nejakým pochybujúcim alebo hľadajúcim kresťanom a podávajú celú túto tému veľmi príjemne, tak medzi také dve knihy patrí kniha od C.S. Lewisa K jadru kresťanství. Tu sú naozaj, toto je vlastne výber z takých rozhlasových relácií, ktoré pán Lewis moderoval vlastne v časoch vojny, kedy ľudia naozaj sa vzdialovali od nejakých hodnôt, je to počas druhej svetovej vojny, a naozaj ako by si potrebovali nanovo zadefinovať také nejaké core, stále mi tam ide taký anglický výraz, ale také naozaj najdôležitejšie ľudské hodnoty a také niečo, čo tvorí ich jadro. A toto sú, si myslím, veľmi, veľmi užitočné eseje práve na túto tému a mne pomohli nájsť odpovede na veľa otázok, ktoré som sebe nemala nejako ujasnených, alebo som aj mala, ale tá spoločnosť ma nejako nútila považovať samu seba za nejakú čudnú, keď si toto myslím. A tieto knihy, aj C.S. Lewis, aj táto ďalšia, ktorú tu mám, toto je od Daniela Pastýrčáka, ktorého veľmi obdivujem a myslím si, že je to úžasný človek, bez ohľadu na to, že je vlastne kazateľ cirkvi bratskej, myslím. Tak toto je znova úžasná kniha Dekalóg podľa Kieślowského, kde na príbehoch v podstate tohto filmového, filmových príbehov od Kieślowského znova ukazuje také najsilnejšie nejaké ľudské vlastnosti a hodnoty a učí nás nejako vyznať sa v takej tej spleti nejakých morálnych kľúčiek alebo uličiek, ktorých sa niekedy nevieme vyznať vo svojich životoch. A tieto knihy sú pre mňa veľké klenoty vlastne v mojej knižnici a keď mám takú nejakú potrebu si oživiť nejaké svoje spirituálne cestičky alebo dráhy a nejak si tam to znova povymetať s nejakou metlou pomyselnou, tak siaham po týchto knihách a nachádzam tam veľa múdrosti. Takže Daniel Pastýrčák a C.S. Lewis. Toľko teda moje obľúbené knihy, je ich samozrejme ešte viac, mne sa úplne nedarí tak čítať teraz toľko, ako by som si predstavovala. Už som na začiatku hovorila, že je to preto, že sme ľudia takí roztekaní, sme takí vyrušovaní neustále nejakými vplyvmi. Takže vždy, keď už vidím, že naozaj sa dostávam do nejakého takého módu, kedy trávim veľa času na internete alebo nejakými naozaj hlúpostiami, tak si to skúšam priznať a postaviť sa tomu, že aha, Zuzi, tak možno by nebolo na škodu viac sa skôr vrátiť k tým knihám a nájsť si ten čas a nájsť si ten pokoj a radšej tú hodinu venovať nejakému koncentrovanému čítaniu niečoho múdreho, ako rozbíjať si tú pozornosť na nejakých iných veciach, ktoré za to možno nestoja. Tak vám želám, aby ste si čas našli aj počas týchto veľkonočných sviatkov na čítanie niečoho, čo vám prináša taký nejaký pokoj do vašej duše, alebo vás naopak baví, alebo akokoľvek inak vám pomáha príjemne tráviť čas. Ja vám ďakujem, že ste trocha toho času strávili so mnou a že ste sledovali moje video. Teším sa na vás pri niektorom z mojich ďalších videí, už pravdepodobne znova na tému zdravia našej pokožky. Krásne veľkonočné sviatky ešte raz a teším sa na vás niekedy na budúce. Ahojte.